Z blata do kaluže, audiopoviedka. 7. časť, Nováčik. Fero nastúpil do družstva na pozíciu agronóma. Predseda si ho zobral priamo pod krídla. Bol presvedčený, že Fero tú prácu zvládne. Napriek tomu, že nemal s riadením a organizáciou žiadne skúsenosti, veril, že pod jeho vedením bude rastlinná výroba napredovať. Náplňou jeho práce bolo ľudovo povedané donútiť starých lenivých družstevníkov robiť veci po novom. Mal využívať nové technológie pri obrábaní pôdy. Pod novými technológiami sa rozumel nový traktor s novou sejačkou, na ktorom nechcel nikto jazdiť. Každý bol zvyknutý na ten svoj starý a všetkého nového sa báli ako čert kríža. Darmo im predseda vysvetľoval vymoženosti toho stroja. Nikto ho nepočúval. Fero sa mal venovať najmä papierovačkám a plánovaniu, čo z duše nenávidel. Chcel byť vonku v teréne a priamo sa podieľať na jarnej príprave pôdy. Keby mohol, najradšej by všetko pooral sám. Sadol do nového traktora, pripojil pluhy a šiel ho vyskúšať. Orali jak almázia. Radosť sa na to pozerať. Teraz tie skúsenosti z letných brigád naplno zužitkoval. Navyše tých chlapov dobre poznal. Vedel, že to s nimi bude ťažké. Všetko to boli chlapi po 50-ke a všetci vo voľnom čase popíjali. Premýšľal, ktorý z nich by sa nechal ohnúť a nahovoriť na nový stroj. Napokon sa mu ako najvhodnejší kandidát zal Ivo. Slobodný starý mládenec, ktorý sa rád chvastal, že je najlepší traktorista v okolí. Tak chlapi, rozhodol som, že nový zetor s príslušenstvom bude riadiť Ivo. Bež tým do riti, ja tu haraburdu nechcem, bránil sa Ivo. Upokoj sa, počúvaj ma, keď na tom dokážem jazdiť ja, tak to zvládne profík ako ty, nedal sa Fero odradiť. Barziaký ciciak nám tu bude rozkazovať, zahučal kto si zozadu. Teraz som tu agronómom ja, komu sa nepáči, môže sa sťažovať na lampárni, vyriekol Fero rázne. Pojeb sa, zahundral kto si. Alebo si najlepší traktorista z okresu na to netrúfa? Vyriekol provokačne Fero. Vedel, že ho tým naserie a dostane do vývrtky. Neser ma, taký stroj nevymysleli, aké bych nevedel jazdiť. Búchal sa Ivo do prs. To je slovo do bitky. Po obede si ho prídeš prebrať a zajtra ťa zaučím, ukončil rannú schôdzu. Čo ma ty chceš učiť, mňa starého machra, bránil sa Ivo. Aby si nebol prekvapený, človek sa učí celý život. Kúrnik, to sú móresi, vajce chce učiť sliepku, okrútil hlavou Ivo a šiel si po svojich. Fero sa v duchu usmieval. Mal ho presne tam, kde ho chcel mať. Prvú bitku s chlapmi zvládol s odsťou. Vedel, že to bude ťažké. Že má pred sebou dlhú cestu. Bol však mladý a nikam sa neponáhľal. Najvyššie ho tešilo, že jeho metóda zafungovala. Dokázal svojim triezvym rozumom prešťať oveľa skúsenejšieho protivníka. Predseda ho priateľsky potľapkal po ramene. Dobrá robota, chlapče, usmial sa popod fúzy. Páčil sa mu jeho pracovný zápal. Však ono ťa to za chvíľu prejde, pomyslel si predseda a vyvalil sa v kresle. Anička, 2 kávy prosím, zvolal na mladú ekonómku s pekným zadkom. Áno, pán predseda, hneď to bude, zaševelila Anna koketne. Sleduj a uč sa, zašepkal starý. O pár minút sa tam zjavila s kávou a úsmevom od ucha k uchu. Starý ju potlapkal po zadku, usmial sa a ona spokojne odsupitala preč. Fero ho sledoval s otvorenými ústami a učil sa. Ten starý sa nezdá, má sa od neho ešte čo učiť, pomyslel si a spomenul si na Zdenu v kravíne. Ďakujem vám za pozornosť, majte sa pekne, do počutia, čaute.